bolo to boli, viac ako menej. Pristúpime k vyhláseniu výsledkov. V prvom rade sme radi, že v ďalšej dedine a obci sa začína s futbalom robiť. To sú Spišské Tomášovce. Sme radi, že sa to rozvíja do ďalšieho ročníka. Čakáme ich aj v súťaži, že budú organizované a že budú hrať za žiakov. Pristúpime k vyhláseniu výsledkov. Na 8. mieste v stretnutí o 7. 8. miesto Letanovce Odorín, výsledkom 4-2 vyhrali Letanovce, takže 8. miesto je družstevník Odorín. Dobre? Máte sa. Tak ako som povedal, výsledkom 4-2 na 7. mieste sa umiestnil Eška Breznovica Letanovce. Stretnutie o 5. miesto Olcnava Spišské Tomášovce výsledkom 3-0 vyhrala Olcnava, takže 6. miesto Spišské Tomášovce. Gratulujem, všetko dobré a trénera počúvajú. Čo tu?